Nemyslel som si, že keď ja začnem piť, že vznikne spoločenský problém, jak začal. Pretože politici a všetci tí verejne známi ľudia, vtedy bolo rozpitých 5 mediálne známych ľudí. Nebudem menovať, pretože je to neseriózne, hej? Lebo ja som ten, ktorý priznal v roku 2005, že som liečený alkoholik, preto by som bol rád, keby sa ku mne pripojili aspoň dvaja takíto ľudia, ktorí by normálne povedali, že mám s tým problém, pretože v Rusku minulého roku zomrelo na alkoholizmus 500 000 ľudí. Putin teraz vyhlásil boj proti alkoholu, dal najnižšiu cenu vodky, hej, a proste zaviedol nejakú tú kampaň. My sme urobili tu nejakú kampaň na billboardoch, som videl, že či pijeme zdravo, či pijeme na zdravie, a to bolo všetko. Psychiatria ako lôžková časť je na okraji, alebo vôbec psychiatria na Slovensku je na okraji záujmu. Ktorý človek pôjde na psychiatriu, že by ho tam sused nezbadal a povie sa, aj ty ideš na psychiatriu, a mňa sa ľudia pýtajú, však vy si nemôžete dovoliť, tak ako tí chodia do Talianska a neviem kde, ja budem do Talianska chodiť, keď tu mám vybavenú takáreň krásna. Hej, ale aj tu sú VIP izby, len to ľudia nevedia. Hej, sú normálne VIP, keď si človek doplatí a tak ďalej, alebo jednoducho to je štandardná vec, len stačí tam sa odhodlať ísť. Dobre, no? Poďme k tej ľudské bráno. Ja by som ešte takto, ja by som to celé otočila teraz, lebo sa stalo, čo sa stalo, že on pije, to jeho je to problém. On môže piť každý deň, on môže piť týždeň, on môže 2 týždne, no a čo? Pijem za svoje. Takto pije v kuse, tu ožratý. Hej. Mne sa stalo, že som prišla do jedného hotela, som na ňo čakala, ja prišiel a bol tam taký v obleku, boli tam aj tako to sme na tom, čo robia, čo rozprávajú. Tak, to sme už videli. Ja ale neukážem to každému, vieš. No ja som tam povedala, ja som bola sama, oni boli 4, že nie jak Mojcej, a boli ožraté hovedo, ktoré pije Sopoldec. Mojcej pije chlapu. A nech sa neskrýva za Mojceja, to je ožran, obyčajný. Takže sme to, každý pije, však na to tá Palenka je. Ja ale tu sa stala jedna vec. Jedna vec sa tu stala. Ja som nerobila cirkus kvôli Palenke. Ja som išla domov, kúpila som si denník a bola tam opilá posta. Odratom a Mojceja napotili. Na titulke. Vždycky tá tela. Takže to nie je tak, že každý, niektorí hovoria, že to bolo nejaké divadlo. On sa tam nevysadil na tú fotku, ale novinári ho neodfotili. Odfotili ho Húčano v krčme. Ako si bola nahnevaná? Ja som bola v tom okamihu nahnevaná na všetko. A na to som bola nahnevaná všetko. Ja si poviem, ja len chcem povedať, že aby sme tu teraz nerobili cirkus z toho, alebo nejakú reláciu z toho, že Mojcej sa opil. Toto nie je relácia. Ale on bol na spustila to titulka denníka, kde bol typ čitateľa. Nie novinár ho nafotil, čitateľ, ktorý za to zobral normálne práci na drzovku. Toto bolo celé. A každý na mojom mieste by chytil médií. Chytila som médií. Jak môže niekto toto urobiť? Ja toto by som v živote nevedela, že som nejakého politika alebo žiadnu osobu nafotila a poslala do časopisu. To je pod úroveň. Nafotilo, samozrejme ma nafotilo, že bol húste, nafotilo ma to, že v mojom, že som sa nevedela dostať do svojho domu. Toto ma spustilo. Teraz každý už toľko tí moji sejovci v novinách, toto samozrejme, že kupovali jak vážne, lebo chceli vedieť. Prečo som sa vyjadrovala? Ja som sa musela